Kto je taký ako si ty? Kto je taký ako si ty? Ješua. Si stvoril, Bože, človeka si na zem postavil, aby si ho požehnal. Lepšie je to, čo si nám dal, tvoje uzdravenie pre nás, Ješua. Ješua, Ješua. To je taký, ako si ty. Je taký, ako si ty, Ješua. to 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 je taký, ako si ty. Ako si ty, kto je taký, ako si ty, Ješua. Nebesia si stvoril pre človeka, na zemi si ho postavil, aby si ho požehnal. Lepšie je to, čo si nám dal, tvoje uzdravenie pre nás, Ješua. Ješua. To je taký, ako si ty, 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 Ješua. To je taký, ako si ty.